Ja, volám sa SSIT a chcel by som vám predstaviť môj zámok. Hneď na začiatku môžeme vidieť veľmi veľa okien, pár zelených lajok a mreže na dverách. Hneď je tu aj malý drevený chodník a pár kvietkov, napríklad ako tulipány a tieto rúže. Keď vôjdeme dnu, môžeme zbadať kráľovský koberec, ktorý je celý červený. Na pravej strane môžeme vidieť vchod do veže, ktorá je veľmi vysoká. Ďalej môžeme vidieť tri truhly a glowstone. A prejdeme na druhú stranu. Je tu vchod do jedálne. V jedálni je 6 stoličiek, jeden veľký stôl a 3 obrazy. Hneď vedľa je jedna truhla a jeden malý pec. Ak vyjdeme hore schodmi, uvidíme 3 izby a jednu chodbu. Prvá je izba kráľov, ktorá je jedna veľká posteľ a spívne kráľ. Ďalej je tu izba sluhu. Sluha má na starosti všetko, čo mu kráľ nakáže. Tu je izba generála, ktorý má na starosti všetkých vojakov. Zvonku vedú do zámku schody a vedľa je opevnenie. A to je všetko, čo by som vám chcel povedať. Ahoj, na budúce!